Chcel by som vám ukázať, ako sa dá aj pomerne stará WordPressová stránka postupne vylepšovať, aktualizovať a redizajnovať. Toto je stránka Radoreality.sk pre realitnú kanceláriu, ktorú sme robili zhruba v roku 2020. A je to vlastne WordPress, ktorý používa tému Enfold. A v tom boli spravené pôvodne všetky stránky. No ale postupne prišla potreba ten web modernizovať aj dizajnovo, aj obsahovo. A v podstate udržiavanie tejto Enfold témy a ich editora, ktorý tam to je takéto nejaké, že Avia Builder, je veľmi nepraktické, je to taký pomerne, že zastaralý spôsob, veľmi pomalý, nedajú sa tam veci robiť, treba tam veľa JavaScriptu a CSS písať na to, aby sa to dalo ohnúť. Tak v podstate sme sa rozhodli, že tam dáme Elementor Pro Builder a vyrobíme v tom nové page postupne v Elementore, v ktorom je to rýchlejšie, ľahšie sa to robí, dajú sa tam tie veci robiť ozaj lepšie, bez nutnosti kódenia a oveľa lepšie sa s tým pracuje. Ako prvú stránku sme spravili po stránku Chcem predať, kde sme v podstate vyrobili nejaké nové komponenty, takéto kartové, aby to bolo dizajnovo modernejšie. Pridali sme tam nejaký obsah, pridali sme tam nejaké náhľady videí, nejaké posty z LinkedInu sa tu doťahujú, nejaké podcasty sa tu doťahujú, ponuky a je tu pekné CTAčko spravené. Ak si môžete všimnúť, tak footer je z témy Enfold stále. Čo sa týka hlavičky, tak tá je spravená cez Elementor. No, teraz najnovšie po aktualizácii WordPressu a niektorých pluginov sa nám stalo, že sa nám na tej Enfold téme rozbili obrázky v zmysle, že môžete tu vidieť, že sa pokazila kvalita. Zobrazuje tam nejaký zvláštny resolution a developeri neboli úplne schopní to detegovať a fixnúť by sa to dalo nejakým ohnutím témy a to by bolo dosť pracné a divné. Tak sme sa rozhodli, že aj tak homepage si zaslúži nejakú aktualizáciu. Tak v podstate cez Elementor sme vytvorili novú verziu homepageu, kde sme v podstate nejaké obsahy zanechali, ale použili sme nový slider, tuto Elementorovský natívny, kde tie obrázky už pekne fungujú. Je tu hlavička spravená cez Elementor. Čo sa týka týchto sekcií, tak takisto je to všetko spravené v Elementore. Toto sme prepoužili. Toto je predizajnovaná sekcia, nový formulár, video embednuté, preklik na e-book, zobrazenie blogov a testimonial sekcia nová, krajšia a petička ostáva. Takže v podstate sa to teraz dá editovať s Elementorom. Máme tam od klienta ešte nejaké požiadavky na úpravu obsahu a budeme sa tam hrať s responsivitou, aby to na tablete a na mobile vyzeralo v poriadku. Ale v podstate často sa nás klienti pýtajú, že či aj starý web, ktorý je spravený v nejakej téme, a či sa dá postupne prerábať alebo ho treba celý zahodiť. Takže určite sa tie weby dajú postupne redizajnovať, postupne vylepšovať a nie je nutné vždycky to celé zahodiť a robiť na novo. Čiže dá sa tak po častiach prerobiť. Robíme to aj my na našom webgate.sk, na našich weboch a robíme to často aj pre klientov, takže je to v pohode. Čo sa týka Elementor Buildera, tak ten je super jednoduchý a v poslednej dobe sú tam každé 2 týždne aktualizácie, takže už aj performance a rôzne veci, čo tam nefungovali, sa zlepšujú, čiže za posledný rok je to v podstate trendujúci builder, myslím, že najpoužívanejší a stále rastú. Čo sa deje? Oni tiež pridávajú rôzne funkcionality, ktoré predtým boli v pluginoch, ktoré ste si museli kupovať. Teraz postupne Elementor tam pridáva vlastné elementy, ktoré vám stačí iba čistý Elementor alebo Elementor Pro na to, aby ste ich tam vedeli mať a nepotrebujete kupovať ďalšie pluginy. Takže toto vrelo odporúčam. Ak by ste mali otázky, nechajte mi v komentári.